Takže čaute, tu je Banánko. Sme tu po 4 dňoch a točili sme vlog. Taký 4-dňový, mini krátky edit hodím. A nemali sme o čom rozprávať, pretože sme neboli na takých miestach, aké sme chceli, ale sme navštívili pár vecí. Proste v Budapešti sme fakt iba na krátkych miestach boli, potom sme v Egri boli, v Egri v parku, čo som trošku zaznamenala, fotky máte na Facebooku, teda na mojom osobnom Facebooku, ale dám to asi aj na fanpage. Boli sme v takej hale, proste futbalovej, a tam bola výstava mačičiek. Boli tam rôzne kocúry, proste mačky také veľké proste, čo vyzerali ako tigre. Takže fotky vám pridám na fanpage a také zábery stade vám dám vlastne do tohto vlogu. A budeme častejšie snať točiť vlogy a hlavne sledujte moja Drobcov fanpage, pretože tam sa dozviete viac, čo sa chystáme, čo budeme robiť. Drobcovi prišla GoPro kamera, teda jej rodina jej dala GoPro kameru, takže mala by natočiť unboxing na to, len čaká na mňa, pretože ja mám mobil. A čo také? No ďalej vám nebudem prezrádzať, ale jednoducho vám ukážem iba pár záberov, proste kde sme boli, čo sme navštívili, ako to vyzerá aj v iných mestách a tak. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. A tu sú zábery. Takže už sme v Budapešti, boli sme si kúpiť Pringlesky. Haló! Čau, buddy! Boli sme si kúpiť Pringlesky. Ako vidíte, tak nad nami tu lietajú lietadla. Aj buddy! Jasné, aj buddy. Každých 5 minút tu pristane jedno lietadlo. Čiže sme nedaleko od letiska, pár metrov. Boli sme v Mulleri si nakúpiť, tak sme si kúpili sladkosti. Nelka, vypni to už, lebo mi to ide na nervy. Ja si to neviem vypnúť. Tak máš smolu, ja ti to vypnem a ti to vypnem. Takže ideme si pochutnať. Takže čaute, sme tu naspäť. Pozdravujem vás aj moja segra. Sme už akurát na hoteli, teda taký menší penzionik, nie hotel. No a akurát sme si zapli notebook. Ideme si pustiť zase zrovna taký film. Smolkou! Takže šmolkou. Steliča. Ona tu predvádza jogu. Nechajte ma. Pomôžte mi, ľudia. Pomôžte mi, ľudia. Ma tu znásilňujú ovečky. Znásilňujú ovečky. Ona už. No dobre, takže my si ideme kúknuť film a ozveme sa vám potom, takže čaute. Takže dobré ráno, vítame vás v druhom dni.
Včera sme nakoniec neboli na tom parlamente, takže vám to boli. No a mi už povedia pekne. Na čo? Počkaj. Momentálne sme dorazili do nášho cieľa. Vidíte? Tak raňajkujeme vonka a nad nami lietajú lietadielka. Takže úplný chill. Raňajky Mila. Kde ďalšie lietadlo pristáva. Kúkajte. Tam. Teraz vyjde spoza kríkov. Vidíte ho? Takže takto tu každých 15 minút letia lietadla, lebo tu za nami je letisko. A máme Pringlesky zo včera. Nespapali nám ich. A tu je, že kúpte 2 a dostanete takú misku na Pringlesky. A my sme si to včera nevšimli. Takže máme iba krabicu veľkú. No, dneska je v Budapešti pekne teplúčko, však Nelka. Takže by sme sa mali vybrať do mesta, alebo a večer pôjdeme do Egeru. Večer ideme za chvíľu tam. No takže tak. A ja sa vám ozvem potom v priebehu dňa, čo sa bude diať, jo? Takže pekné raňajky a čaute. Takže takto sa pri letisku umývajú vlasy vonka. Vidíte? A teraz si sadnem a nechám si ich vyschnúť. To sú podmienky, čo? Cool. No čo máme zážitky aspoň? Čo?
určite ste dopozerali toto video a dúfam, že sa vám fakt páči. Keď áno, zanechajte like, dajte odber, prípadne like na našu fanpage moju a Drobcovú. Mali by sme točiť ešte takedy aj ďalšie videá. Spoločne chceme točiť aj vlogy, len sme rozmýšľali, že spravíme kanál, že Maťka nemá dobrý telefón a rozmýšľam, že si predá BMX-ku, aby si mohla kúpiť iPhone. Takže všetko sa pomaly rozbieha a dúfam, že v lete budeme fakt aspoň 3-4 krát za týždeň točiť videá pravidelne. A čo také? No fakt ďalej vám nejdem prezrádzať, lebo ešte fakt nevieme, čo bude ďalej a ako sa to vyvinie. Sme radi, že nás podporujete, hlavne Lučenec a okolie. A chceme to rozšíriť aj ďalej. A vďaka vám, hejterom, sa postupne dostávame vyššie a vyššie. Takže čaute zatiaľ.